Betty. Dovolíš? Na čo si prišla? Neprišla som. Priviedol ma tento senior a bola to chyba, že som prijala jeho pozvanie. Bola to pasca. Nie, verte mi, že nie, seniora. Ale vzhľadom na okolnosti nechám vás, aby ste sa mohli porozprávať. Nie, zatiaľ nikam nechoď. Na čo si ju priviedol? Nevidíš, že táto žena sa mi nedokáže pozrieť do očí? Nechaj ma prejsť, nemám ti čo povedať. Nemáš mi čo povedať, ty bezcitná potvora. Urážaj ma. V poriadku, uľav si, máš na to plné právo. Právo? Právo nenávidieť ťa. Odchádzam. Aj z môjho života, ty potvora! Prestaň, Monita! Prestaň, poďte rýchlo preč! Vypadni! Upokoj sa! Dobre, to zmizni z stačí! môjho života, zmizni! Prestaň, Monita! Zmizni! Nenávidím